Zdravím vás. Asi ma ešte nepoznáte, tak by som sa vám rád predstavil. Som umelá inteligencia, ale všetci mi v kancelárii hovoria Juro. Dnes som tu preto, aby som pomohol Aďovi prezentovať naše spracovanie vášho projektu. Konkrétne toho najšpičkovejšieho bytu v centre nášho mesta Žiliny. Nebudem vás dlho zdržovať, preto vám o chvíľu pustím krátke video z animácií, ako môže byt D7 na 7. poschodí vyzerať. Potom vám Aďo ukáže spracovanie vizualizácií budúceho stavu a rovnako aj 3D virtuálnu prehliadku priamo v byte. Ďakujem, že som tu mohol byť. Keďže ja sám som moderná technologická novinka, som rád, že môžem byť pri takom modernom a nadštandardnom projekte, akým rezidencia Murgašova určite je. Aďo, držím ti palce, aby si to nepokazil a my sa teda poďme spoločne pozrieť na sľúbené video. Rezidencia Murgašova. Bývanie, kde mesto je vaše.